Zdravím vás, drahí spoluobčania. Dnes máme 9.5.2024. V tento významný deň si pripomíname 79. výročie oslobodenia Európy od nacistického Nemecka, predovšetkým vďaka Červenej armáde. Mnohí politici, politológovia uvádzajú, že tento dnešný deň, to 79. výročie, Európa bola oslobodená od fašizmu. Avšak je to čistá lož, pretože fašizmus ako koncepcia ideológie je všežravá. Dokáže sa ukryť do akýchkoľvek parametrov. Dnes v Slovenskej republike sme svedkami toho, ako liberálni fašisti, ktorí nám vládli minulý rok, prenechali moc sociálnym a maďarským fašistom. Avšak poďme si to pozrieť v širších súvislostiach to, čo sa dneska deje, predovšetkým ohľadom RTVS. RTVS má slúžiť na to, aby liberálne okienko, ktoré tam má pán Havran, zamenili za fašistickú ideológiu. Aby sme to pochopili v širších súvislostiach, skúsim začať obširnejšie. Druhy moci a ich spolupôsobenie na náš štát, alebo na Európu, alebo na svet ako taký. Poznáme 5 druhov moci a to. Tá najvyššia je konceptuálna moc, ideologická moc, zákonodárna moc, výkonná moc a súdna moc. Konceptuálna moc. Konceptuálna moc, moc ideí, koncepcií a skupín ľudí. V prípade biblickej koncepcie je to úzky kruh bytosti s osobnými záujmami a utajenými cieľmi, ktorí analyzujú historickú minulosť na najhlbšej úrovni, vyberajú tú koncepciu riadenia, ktorá zabezpečuje najvyššiu stabilitu rozvoja podľa ich plánu. Ona je autokratická, čiže samovládna a javí sa vyššou úrovňou hierarchie moci v spoločnosti. Pod konceptuálnou mocou máme ideologickú moc, čiže ideológia. Ideológia je produkt ideologickej moci pod kontrolou moci konceptuálnej. Funkcia ideologickej moci znamená obliec vo svojej podstate otrokárskú koncepciu do takých ideologických foriem, z ktorých by v mienení ľudí bola straviteľná a preto priateľná, ktorých by koncepcia nevyvolávala odmietanie a odpor. Objektom pôsobenia ideologickej moci sa javí celá spoločnosť, s výnimkou tých, ktorí sú sami súčasťou konceptuálnej moci a preto stoja nad ideologickou mocou. A z tohto, čo som vám teraz povedal, by vám mohlo byť zrejme, že čo sa deje, alebo respektíve čo som pred malou chvíľou povedal, že liberálnych fašistov vystredali sociálni a maďarskí fašisti. Ich cieľom, alebo respektíve prvým útokom je na RTVS, čiže na mienku ľudí. Nedávno vystúpil v televízii pán Machala, ktorý sa okrem plochej zeme vyjadril predovšetkým, a to je zaujímavé, že to tzv. Pseudopolitologom ušlo, ako chce presadiť, alebo respektíve dovoliť, alebo umožniť aj maďarskému fašistovi Kotlebovi sa vyjadriť o týchto veciach. Takže, ale keď ide nám o základné dodržovanie ľudských práv a práva slobôd, a teraz sa teda prikloňme, zjednodušme si to čisto na politické práva alebo na politickú diskusiu, nemôže sa stať verejnoprávnemu vysielateľovi, že nejakého politika, ktorý je zvolený 250 000 ľuďmi, občanmi Slovenskej republiky, ktorí platia dane a platia aj túto televíziu a rozhlas, jednoducho vylúči rozhodnutie redaktora. No ja napríklad hovorím o pánovi Kotlebovi, ktorý bol dlhodobo zaznávaný tým, že sa určitá časť žurnalistického spektra rozhodla, že on je nepriateľný. Viete, a ja osobne si myslím, že to bolo veľmi zlé rozhodnutie, pretože tým, že ho mediálne určitá žurnalistická časť segregovala, dávala mu ako keby ešte väčšiu legitimitu u tých ľudí, ktorí ho podporovali. Práve naopak to mala urobiť žurnalistická obec. Mala mu dať čo najväčší priestor v tých médiách a ľudia možno by skôr a neskôr zistili, že či naozaj dobre urobili, že ho volili. A takto by som to robil s akýmkoľvek kontroverzným človekom, ktorý sa pôsobil vo verejnom priestore.
Samozrejme, tá diskusia musí byť nejako regulovaná a kultivovaná, ale dal by som ten priestor a priori by som nikoho nevylúčoval z toho, pretože naozaj potom to je z toho podozrenie, že je tam diskriminačný nejaký mechanizmus a nie je celkom oprávnený. Dnes vieme, že SNS je súčasťou maďarských fašistov, respektíve ten rok 1871 predurčuje to, že sa chcú vrátiť do čias, kedy boli spojení s Hlinkovou ľudovou stranou. Predovšetkým v medzivojnovom období sa Slovenská národná strana zlúčila, alebo respektíve spojila svoje ideológie a svoje ciele spolu s Hlinkovou ľudovou stranou. A to tým, že požadovali autonómiu, osamostatnenie Slovenska. To sa im nakoniec aj podarilo vďaka Mnichovskej zrade v roku 1938 a následne vzniku slovenského fašistického štátu pod vedením katolického kňaza Tisa. Dnes sa nám tohto katolického kňaza Tisa maďarskí fašisti snažia obliecť do tých priateľných šiat, ako napríklad maďarský fašista dr. Štefan Harabin. Sme vyhrali voľbu. Nebolo možné tam miešať konštelácie slovenského štátu, Tisa a tak ďalej. Tiso je osobitná kapitola. Tiso z hľadiska na čele štátu robil, čo sa dalo v týchto podmienkach po Mnichovskej dohode, že by Slovensko nebolo rozdelené medzi Maďarsko a Poľsko. Aj teraz je táto hra, že Maďari a Poliaci sa usilujú o spoločnú hranicu, čiže by Slovensko neexistovalo. Veď ako na to ešte Kačínsky v predchádzajúcich obdobiach kontaktoval aj Orbána. Tiso ako prezident republiky v tom čase mal slovenské nacistické krídlo a on bol ako umiernený. A keď Tuka vypovedal vojnu Rusku, tak mu nedal prijímanie ani. Čiže otázka pôsobenia Tisa v týchto daných historických podmienkach má byť hodnotená objektívne. A Tiso nemal byť popravený. Vôbec nemal byť popravený. To hovoria aj ruskí historici Rybás. Nenada bylo vešať Tisa, bo Tiso za nič ako nemohol. Keby už, tak ako veď Beneš zdúbkal po Mnichovskom diktáte, ako agent anglosasov zdúbkal do Francúzska a Veľkej Británie a nechal na pospas Československo. Štefan, keby si mal toho Tisa, povedz o ňom čo najobjektívnejšie, aby nerozdeľovala otázka Tisov národ Slovenska. Hovorím, že Tiso v daných podmienkach robil, čo sa dalo pre zachovanie existencie slovenského národa a prežitia týchto kritických fašistických časov, ako Nemecko dominovalo v tom čase. A boli sme v sfére vplyvu Nemecka. Ale to neznamená, že môžeme velebiť nacistický režim. To sú zase úplne iné, konkrétne. Ja ako trestný sudca by som nikdy neodsúdil Tisa. Nikdy. Lebo Tiso, čiže z hľadiska trestnoprávneho... Tá interpretácia tej minulosti je asi trošku odlišná u každého. Samozrejme. Ja mám na Tisa iný pohľad, pretože pozerám na to zo širších súvislostí. A ako som už uviedol, alebo respektíve ako je známe, je to katolický kňaz. Dávaj pozor, keď ty dačo kýdaš na kňaza. To nekýdaš na neho, ale na firmu. Ty, a vieš, s kým si to rozohrávaš. Ty na firmu kýdaš. Pozor, ten kňaz, poteším ťa, za ten istý hriech, čo ty spácháš, ja ukradnem jablko a vy ukradnete jablko. Ja dvakrát väčší vypraskam, bo som kňaz. Tá ťa to poteší, farár viac aspoň dostane. Lebo je kňaz. Ale kňaz pomôže starej babke odniesť košík a vy pomôžete. Dvakrát väčšia odmena, prečo som zasvetený.
Keď chceš robiť dobré veci, si chytrý, keď sa zasvetíš. A keď zle, ale si cvok. Dvakrát väčší vyprask. Katolícka cirkev sa pred 1000 rokmi odčlenila alebo respektíve pravoslavná cirkev sa odčlenila od katolíckej cirkvi. A od roku 1096 katolícka cirkev začala robiť výpravy, respektíve križiacké výpravy po celom svete, ktoré trvali 400 rokov, kde sa svoju ideológiu snažili presadiť násilnou formou. Mnohí si myslia, že táto násilná forma skončila pred nejakými 700 rokmi, že katolícka cirkev sa stala mierumilovnou, že prináša mier. Avšak tu treba pripomenúť rok 1929, tzv. Lateránska dohoda medzi Benitom Mussolinim a Svetou stolicou. Rovnako v 1933 dohovor Concorda medzi Hitlerom a Svetou stolicou. Tu ešte netreba zabudnúť, že pri tých križiackých výpravách Svätá stolica, respektíve tie križiacké výpravy, aby som bol konkrétny, používali, respektíve burcovali národy heslom Boh to chce. Rovnako nacistické Nemecko malo takisto zaujímavý pokrik alebo heslo Gott mit uns, čo v preklade znamená Boh s nami. A rovnako dnes vieme, maďarskí fašisti používajú za Boha, za národ. V preklade toho Gott mit uns, za Boha, za národ, alebo Boh to chce, stojí Svätá stolica. To znamená, že Svätá stolica to chce, Svätá stolica je s nami, za Svätú stolicu a za národ. A keď tieto širšie súvislosti si dáte do kontextu s udalosťami, ktoré sa stalo, tu si treba pripomenúť, že Tiso, ktorého dnes maďarskí fašisti obhajujú a chcú ho očistiť od minulosti, treba pripomenúť, že má na svedomí 80 000 zavraždených Slovákov židovského vierovyznania. Čiže opakujem, 80 000 Slovákov. To, že to bol Žid, neznamená, že nebol Slovák. Čiže takýto prezident, ktorý nechá alebo deportuje v tom čase do vyhľadzovacích táborov 80 000 Slovákov, nemá právo v mieste, alebo respektíve nemá miesto v našich, jak sa povie, spomienkach. Avšak Slovenská republika sa musí zmieriť s touto skutočnosťou a prijať tento fakt, že bohužiaľ boli sme na strane fašistického Nemecka a bojovali sme proti Červenej armáde, kde takisto bola vyslaná aj slovenská armáda na boj proti Červenej armáde, respektíve na dobitie Ruska. Dnes vieme, že na to Rusko sú útoky plánované už stáročia. Vychádza to respektíve tak, každých 100 rokov. To znamená, že všetky generácie, ktoré si niečo pamätajú, vymrú a až potom, keď vymrú, opäť sa snažia presadiť túto ideológiu. Ideológiu fašizmu, boja proti Rusku. Cieľom toho je predovšetkým aj boj proti pravoslavnej cirkvi. Určite vám je známe, kde na Ukrajine dnes prebieha špeciálna vojenská operácia na denacifikáciu a demilitarizáciu Ukrajiny. Vieme, že ukronacisti upalovali ľudí zaživa nielen v Odese, v Dome kultúry, alebo respektíve v Dome odborov, ale aj samotné pravoslavné kostoly, do ktorých zavreli ľudí a upalili ich zaživa. Dnes mnohí toto spochybňujú, toto svedectvo, tvrdia, že banderovci tam nie sú,
že je to iba demagogia a propaganda zo strany Ruska. Ale vec je, že nikto normálne podľa mňa nemôže súhlasiť s Putinovým útokom, nikto normálne nemôže súhlasiť ani s tou uletenou zamienkou o nejakom čistení od banderovcov, to sú úlety. Ide o to, že ja som nevidel žiadnych banderovcov, ani fašistov, nacistov a podobné tieto propagandistické heslá. Avšak čo vieme o tej boji ideologických mocí? Dnes sa nám do RTVS snažia to presadiť. Ako aj pán Machala už spomenul v jednom rozhovore, chce umožniť, aby sa maďarský fašista vyjadroval ohľadom Tisa a pomaly programoval ľudí na to, že Tiso bol v podstate mierumilovný človek. Určite ste si všimli pred voľbami minulého roku, že maďarskí fašisti, či už z LSNS alebo z Hnutia republiky, mali rôzne heslá, respektíve na billboardoch, vyriešia cigánsky problém. Teraz to parafrazujem, aby som ja náhodou to neurazil, ale v tomto kontexte mierili na etnickú menšinu, na Romov. A tu nám vychádza zaujímavé riziko. Vieme, že Uhrík aj Kotleba sú naklonení k odchodu z Európskej únie, rovnako aj SNS, ktorá takisto hneď po voľbách vyhlasila, že je kresťanská, čoho dôkazom sú aj tzv. Kufovci, Taraba, ktorí predtým boli pod LSNS. A rovnako aj Národná koalícia. Lenže Národnej koalícii sa pred minulé volebné obdobie nepodarilo dostať do parlamentu. Aj tento rok, ktorý symbolizuje rok 1871 vznik Slovenskej národnej strany, symbolizuje o tom, že tieto maďarské fašistické strany ako je SNS, Národná koalícia, LSNS, Hnutie republika, SHO, Domov, národná strana pod vedením Mladého Slotu. Ich cieľom je proste odísť z Európskej únie a pričleniť sa do veľkého rakúsko-uhorského subjektu, to nazvíme. Čoho cieľom bude rozdelenie Európy. Vznikne západný kalifát a Rakúsko-Uhorsko. Rakúsko-Uhorsko má slúžiť ako narazníková zóna medzi moslimami a Ruskom. Avšak znie to iba na povrch. Toho celého cieľom je, aby západný kalifát, ktorý prevezme moc ideológií moslimu, porazí Rakúsko-Uhorsko, pretože tu si treba uvedomiť jednu podstatnú vec, ktorú maďarskí fašisti vám nepovedia, ktorí pália zástavu Európskej únii, že jadrovou veľmocou v Európe je Francúzsko. Francúzsko, ktoré keď sa dostane do područia moslimov, môže mať nedozierne následky. A oni s tým aj počítajú. Preto je dôležité ostať v Európskej únii ako celok. A pevne verím, že budeme aj ako celok Československo. Dnes určite ste si všimli, že som spomenul aj sociálnych fašistov, aby som dal také zaujímavé, jak to povedať, také otázky, ktoré by som položil do éteru. Sú napríklad, prečo sociálny fašista Robert Fico zdvihol daň na mliečne výrobky o 15%. Konsolidácia verejných financií? Veď v roku 2019 samotný sociálny fašista Robert Fico uvalil bankám 0,4% úrok, ktorý následne Matovičová vláda zrušila. Čiže banky nezaplatili štátu nič. Aj tu je krásne prepojenie vidieť, ako liberálni fašisti koordinujú
so sociálnymi fašistami a s maďarskými fašistami. Prečo to sociálny fašista Robert Fico neudeli teraz tým bankám? Asi JP Morgan by sa nahneval na pána Fica. Ďalšia taká zaujímavá otázka je, prečo sociálny fašista Robert Fico naďalej posiela muníciu na Ukrajinu. Aj keď je to cez súkromnú firmu, samozrejme, mohlo by sa zdať, že štát s tým nič nemá. No nemení to nič na fakte, že Slovensko dodáva muníciu ukronacistickému režimu na Ukrajine. A naďalej podporuje ukronacistický režim. Rovnako ako Robert Fico, síce nepriamým spôsobom, ale dopomohol v roku 2014 vďaka reverznému plynu na Ukrajinu zostupu tohto nacistického režimu na Ukrajine a dopomohol tomu Euromajdánu, ktorý tam bol v roku 2014, ktorý mali za následok, respektíve za ktorým stali anglosaskí fašisti. Ďalšia taká zaujímavá otázka je, prečo sociálny fašista Robert Fico naďalej podporuje predaj drog z automatov. Tu je tiež zaujímavé prepojenie medzi liberálnymi fašistami a týmito sociálnymi fašistami a maďarskými fašistami, ktorí dneska nám vládnu, pretože predaj drog z automatov už zaviedla minulá vláda Odorová, myslím, že to bolo niekedy v lete. No dnes naďalej sa veselo tieto drogy predávajú, ku ktorým prístup majú aj maloleté deti. Napriek tomu, že slovenská televízia začiatkom tohto roka v januári uviedla tento problém, nič sa nedieje. Myslíte si, že keď sociálnemu fašistovi Robertovi Ficovi nevadí predaje drog maloletým deťom, myslíte si, že by vás pred očkovaním v minulom volebnom období ochránil? Ťažko. Veľmi ťažko. Veľmi o tom pochybujem. Pretože dnes vieme, že sociálny fašista Robert Fico bol na tzv. Mierovej konferencii, alebo ako to nazvať, vo Švajčiarsku, ktorého súčasťou sa stala aj Svätá stolica pápež František II. Avšak nejedná sa tam o mierové rokovania medzi Ruskom, pretože ak chcete mať mierové rokovania, musí tam byť aj tá druhá strana, čiže Ruská federácia, ktorá vôbec tam nebola prizvaná. Jednalo sa tam v podstate o sankciách, o uvalení sankcií na Rusko. O nič iné. Aj návšteva Roberta Fica v Číne mala zaujímavý podtext. Samozrejme, vždy na médiách vám povedia tzv. Oficiálnu verziu jeho návštevy. Avšak táto mierová konferencia vo Švajčiarsku sa snaží dostať Xi Jinpinga na túto konferenciu, aby to malo vážnosť. Preto aj som zachytil teraz zaujímavú správu, neviem, čo je na tom pravdy, preto to zdôrazňujem, neviem, čo je na tom pravdy, videl som to iba v jednom zdroji, že vraj Čína sa vzdáva eura. Ak máte k tomu nejaké lepšie informácie alebo zdroje, tak napíšte do komentára. Avšak zaujímavé je aj s touto konferenciou vo Švajčiarsku, ktorá sa má uskutočniť niekedy 16. júna tohto roku. A zároveň 16. júna, respektíve 15. júna má byť inaugurácia prezidenta pána Pellegriniho. Tu je zaujímavé, už samotný Fico sa vyjadril, že sankcie voči Rusku sú pre neho dôležitejšie ako inaugurácia prezidenta Slovenskej republiky. Tu je aj vidieť taký rozkol v našej politike už začiatkom volebného obdobia sa pán Danko dosť tak zaujímavo vyjadroval voči Ficovi, asi mu narastli krídla, možno ho pápež požehnal, neviem, ťažko mi to súdiť, či ho pápež požehnal. No stále, ako som hovoril, jedná sa tu predovšetkým o RTVS. RTVS, pomocou ktorej chcú presadiť svoju
zvrátenú fašistickú ideológiu do spoločnosti. A tu, čo sa týka nebezpečenstva RTVS a tých riadiacich orgánov, ktoré sa snaží ministerka kultúry, maďarská fašistka Šimkovičová zaviesť. Zajímavý kontrolný orgán, respektíve súčasťou kontrolného orgánu alebo etickej komisie, ako to oni po novom nazvali, má byť aj člen Matice slovenskej. Tu musím pripomenúť, že už v roku 2019 denník Pravda písal zaujímavý článok, kde Matica usporiadovala konferenciu na ozdravenie Tisa. Zajímavé je, že maďarská fašistka Šimkovičová, ministerka kultúry, nefinancuje rovnako Maticu slovenskú na južnom Slovensku. Čo? Logicky bežný človek by asi logicky predovšetkým južné Slovensko podporil. No ako vieme z reportáže na STV, ministerka kultúry, maďarská fašistka Šimkovičová, nepodporuje juh Slovenska. A to je jeden z takých malých dôkazov toho, že títo maďarskí fašisti chcú Rakúsko-Uhorsko, chcú začlenenie a chcú bekať po maďarsky. Títo sociálni fašisti a maďarskí fašisti to majú aj v programe. O to sa jedná. Myslím, že je dôležité, obzvlášť v dnešnej dobe, brániť verejnoprávnu televíziu, pretože títo maďarskí fašisti a sociálni fašisti majú alternatívu celú podchytenú. Ostáva im už iba verejnoprávna televízia RTVS dostať pod svoju moc. Blížia sa nám rovnako aj voľby do Európskeho parlamentu. Ako som uviedol, maďarskí fašisti a sociálni fašisti chcú rozdelenie Európy. Mnohí sa vyjadrujú tomuto faktu rôznymi spôsobmi. Či už verbálne, alebo neverbálne. Takáto Európska únia potrebuje jasný odkaz, v ktorom nebude žiadne miesto na kompromis. Ja osobne si myslím, že Európska únia má zmysel. Má zmysel. Pretože je to ekonomika o sile 470 miliónov obyvateľov. Ak rozdelíte túto ekonomiku, oslabne a na poli svetovej geopolitiky sa stane Európa bezvýznamnou a súdcov na roztrhanie. O to sa v podstate jedná. Preto vážte, koho budete voliť do Europarlamentu. Rovnako tu prebieha aj taká zaujímavá vec ohľadom digitálneho eura. Ja osobne mám na to taký názor, že zastaviť alebo odstaviť vám účet, finančný účet, alebo pripraviť vás o majetok nie je ani v dnešnej dobe žiaden problém. Nielen ten hambálek, čo minulý rok mu zobrali tie majetky, zablokovali mu účty, ale mám to aj z vlastnej skúsenosti. Nie je problém im zobrať ani teraz. Cieľom digitálneho eura podľa mňa je obmedziť čierny trh s bielým mäsom a s drogami, s orgánmi. Toto je cieľ. Aby nikto z týchto zvrhlých ľudí nemohol ďalej pokračovať v trestnej činnosti. O tom je to digitálne euro, podľa mňa. Takto to vidím ja. A či budeme platiť peniazmi alebo digitálnym eurom, jedno. Avšak samozrejme musím povedať aj druhú stránku. Je tam možnosť takzvaného kreditného potenciálu, kreditného fašizmu, kde nás môžu
nútiť, kupovať alebo robiť také veci, aby sme mali dostatočný kredit. A na základe toho kreditu, aby sme mohli alebo nemohli si kúpiť jesť. Na jedle nás vždycky, jak sa povie, títo ideológovia dostanú. Na základe toho všetkého nás aj riadia. Tu by som ešte na záver ešte by som pripomenul takú zaujímavú vec. Máme ohľadom tých tzv. Katolických kňazov. Som opomenul jednu takú dosť podstatnú vec. Tu netreba zabudnúť rovnako, že aj katolícki kňazi sa počas COVID-fašizmu a teroru obyvateľov spolupodielali rovnako na psychickom týraní detí. Kde samotní kňazi viedli omše v rúškach, čím strašili obyvateľov spolu s médiami. A máme aj takú zaujímavú, my v rodine, takú skúsenosť. Moja stará mama bývala v Poprade a z Popradu išiel prvý transport do Osvienčimu. Prvý transport so slovenskými Židmi. Moja mama sa snažila im zabaliť do šatky jedlo, avšak katolícky kňaz Mnohel moju starú mamu odstrkol a zakázal jej im dať jedlo. A vyhnal spolu s ňou aj ďalších takých ľudí, ktorí sa snažili pomôcť týmto Židom aspoň, ako by som to nazval, nejakou morálnou podporou, alebo podporou, aby mali jedlo, pretože videla, ako tých Židov zrazu začali vyťahovať z domov. Dnes po Prade máme zaujímavú ulicu. Podľa tohto katolického kňaza Antikrista Mnohela, ktorá vedie od nákupného centra Fórum, alebo respektíve od starého priora, rovno na vlakovú stanicu. Zajímavá symbolika však. No, toľko k tomu, predovšetkým tomu z tej RTVS médií a to, prečo tu RTVS sa snažia pretransformovať, kde namiesto večera s Havranom bude tam večera s Kotlebom. Z liberálneho fašizmu prejdeme plynulo do maďarského fašizmu. Taká je situácia. Vrelo vám doporučujem, na záver vám vrelo chcem doporučiť knihu Tajomstva ovládania ľudstva alebo knihy Koncepcie sociálnej bezpečnosti, ktoré nájdete vo vydavateľstve torden.sk alebo vy, ak ma sledujete v Čechách, Zakázaných vzdelaní. Pán Buzek, myslím, že sa volá ten pán vydavateľ, ktorý prešiel na túto, dalo by sa povedať, blahodárnu misiu na ozdravenie našich myslí. Preto študujte tučné knihy, stavajte sa konceptuálne vzdelaní a sledujte nielen to, čo hovorí pred voľbami, ale to, čo robí aj po voľbách. Prajem vám krásny zvyšok dňa, mierové nebo nad hlavami a do ďalšieho videnia, snáď do pochopenia.